Čaute ľudia, moje meno je Villar a tam pri novom videu a toto je nové video, ďalšie video, teda s Pokémon kartami. A dneska som od Gengarov som si objednal práve toto. Takže už sa veľmi teším, že čo tam padne, som veľmi zvedavý, takže už by sme si to mohli aj otvoriť. Ešte by som vám chcel povedať, že ak sa vám páči tieto videá, tak prosím dajte mi odber a like. Snažím sa zistiť teraz 200 odberateľov a chcem trocha aj tento kanál oživiť, lebo už som ho dlho to nenatáčal, takže musíme ho znova oživiť, poďme na to, tak poďme si teraz otvoriť tento balíček, takže už si ho otvoríme. Tupňak. Čakajte, nie je to vidno na tej kamere, ja to rýchlo takto spravím. Dobre. Ešte ja dám na tej strik. Ja už to máme, takže poďme to otvoriť. Wow, štáť, ja sa radšej postavím. Joj, skoro vypadla kamera. Takže poďme si to, wow, poď sa. Máme takto hlas, druhý, kamo, takže toto balila mi to Ališka a toto je tá Gengar stránka. Nie je to sice sponzor, ale prosím, chcem sa tam teraz pozrieť. Ja som dostal Haribo cukríky. Dobre, na to zaujíma niečo iné. Takže tuto máme takto, to je niečo ťažké, tu máme takto obáločku. Tu máme druhú obáločku. A tuto máme asi nejaké slívy, dobre, tak to si poďme teraz, takže ja to teraz dám strich, aby... Dobre ľudia, takže už sme tu a poďme si teraz toto otvoriť. To ma to zaujíma, čo to práve, čo to bude... Áno, to budú asi slívy. No ja idem to zabaliť. Dobre, takže tu máme takto top loadery. Áno, tu máme top loader, dobre. Dobre, tu máme druhú, tu máme asi niečo, to bude asi slívy ďalšie, lebo ja som si objednával dve slívy. Máš? To bude asi ďalšie, hej. Počkať. Nie, to si robí srandu, že tam je to, čo si myslím, že je. Ty si robíš srandu, čo tam je. Kámo, kámo, fluartový Pikachu, ty kokso, tak tohto ešte nemám, počkaj, na druhej strane. Kámo, na druhej strane mám Flying Pikachu, to si robíš srandu. Vážne, ako wow, chlapci, mne to dali do top loaderu dokonca, počkaj, tak. Ja si, toto je akože riadne dobré, na toto som, wow, akože dobré. No a toto máme tu máme Gengarovské slívy 100 kusov. Dobre, tak to sa teším. Kámo, ty kokso, takže japonská 151. Ty kokso, my tu máme riadne toho veľa. Tam tu máme čo? Brilliant Stars, to sme mali aj minulé, dobre. Tam tu máme, čo to ešte máme? A Paradox Rift, a to je všetko, nie? Áno, to je všetko, dobre, takže to bordel, čo tu mám, tak to dám sem dotiaľ. Dobre, a poďme si, čo si prvé otvoríme, ja neviem, čo mám vôbec začať. Fú, tak ja začnem asi tým Brilliant Stars, dúfam, že mi tam padne ten, ešte nejaká VMAX, lebo keď mi padla VMAX, tak ja ešte nemám žiadnu VMAX, pretože ja som nikdy nepadla VMAX, ja som mal iba pár Včok mám. Alebo V-Star, ale neviem, či sa to v tomto sete podal. Dobre. Bielý rámček, neviem, či nám niečo padne, ale 3, 4 sa dávali. Gold, Berry, Clank, Trappic, Starly, Shelmish, Piplup, Holo a Disco. Dobre, takže nič nám nepadlo. Som celkom smutný, ale tak nevadí. Teraz tu máme Paradox Rift. Z toho setu mi najviac padá, tak tam je vždy pro nejaké IXka. Ale neviem, no, uvidíme.
Takže takto jedna karta dozadu. Dobre. Púko. Bliping, dúfam, že mi tam niečo padne. Zase nič. Kámo, to mi nehovor, že mne tam nič nepadne. Toto 151. Tam dúfam, že mi niečo padne. Sme tu. Takže poďme si to potýkať. GG. Neviem, koľko sa tu teraz dáva, počkať. Počkať, tu ich je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže skúsim dať jedno a uvidíme. Ty kokso, takže mne padlo ječko, počkaj, tak toto už asi, nie, sakra. Počkaj, no je pokrčené do lidí. Dobre, takže máme tu Trace 151, ale máme tu pokrčeného, počkať. Čo on je v pohode stále, ale je taký potrčený. Dobre ľudia, toto bude pre dnešné video všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Pou!